prechádzame Bosnou a Hercegovinou a vidíme, že kvalita ciest je vynikajúca. Vidíme to od začiatku vstupu do Bosny a Hercegoviny a sme z toho dojatí. Hlavne z toho, že aké blbosti sa kdekade píšu o všelijakých nekvalitných cestách. Neviem, či takto vyzerá tankodrom, ale ak áno, tak závidím tým tankom a tankistom, ktorí môžu po takejto kvalitnej vozovke jazdiť. Lebo ja by som toto skorej prirovnal ku Kadáfiho štandardu v Saudskej Arábii. Preto ho museli aj odstrániť, lebo on mal tak rozvinuté infraštruktúry, že a dokonca aj nemocničné, to nehovoríme o cestách, že celý svet mu to závidel a najmä Amerika, tá nám závidí všetko v poslednom čase. A ten čas je už asi 100 rokov posledný. No, asi tak. To je radarská kontrola. Hej, tam musíme spomaliť. Ja neviem, kde tie radary majú, ale podľa mňa je to iba taký hoax. Ale hoax, ne hoax. Tak, je tá 50-ka, za mnou ten už je nervózny. No na kamere to není vidno, ale už mi vyblikuje všetkým, čo tam má. A to je nejaký Maďar, alebo čo to je? To je ani z Bosny. Najlepšie, že najnervóznejší sú šoféri, ktorí vôbec nepatria do danej krajiny, iba ňou prechádzajú. Ale budú sa tu hrať na nejakých majstrov sveta, no to som zvedavý, však ma obehniť. Tu mám 50, tak tu ideme pekne 50. Slovinec, áno. Za ním oni Osterreicher, tí sú tiež nervózni, a keď by zožrali veškerú múdrosť svetla v tom Rakúsku, kde ich zo pár kusov žije. A tak ďalej. Takže ja ich pekne púšťam a nech si jedou aj 120, ale zaujímavé, že nejedou tých 120, idú 52 km rýchlosťou, lebo nemôže ísť 50 km, lebo by sa posral. Asi zrejme to sú ľudia. Pre mňa nepochopiteľný. Nemec si to tu tiež, Nemčur si to tu šíbuje, už po dovolenke, vysmiatý jak lečo, v protismere, vracajúca z Montenegra, nabalené tony kufor VHS kaziet so zážitkami a tak ďalej a tak ďalej. A toto bude kto. No, to je Slovinsko, to bolo zaručenie Slovinsko, to neviem, čo je, to je v Nemecku vyzeralo, ale to neviem, nechytám to všetko. Ježiš, no tak kamión za mnou zase sa nalepil, bože Iveko, tak jedno lepšie ako jedného pustím a druhý sa objaví. Ale ináč to sa dá pohode v noci chodiť, keď není trafík, áno, teraz tí ľudia, tí najnervóznejší sa vracajú z roboty, ktorí sú nervózni od narodenia asi a neviem, prečo im dávajú vodičáky, keď nevedia, čo je 50 km rýchlosť. Ale ten kamionista ide pomaly, to je zaujímavé, on sa mal a vôbec nedobie. Sice ja idem 55, no to je pravda. Ale tu už máme 70, takže vynikajúce.
cesty sú tu úplne v pohode. Takže není oče. Sú prvotriedne hradské toto. Hornatejšia, toto je stupak takých 16 stupňov, nikto sa tu neunúval dať tú úplne zbytočnú cedulu, že koľko je to stupák, lebo to fakt je vyhodené železo do šrotu, lebo neviem, koho to má zaujíma. Keď už klesák, tak to už áno, hej, keď to niekto nevie uklesať, že to neubrzdí, ale tiež také vozidla nepatria do premávky. Keď je norma, tak je norma a STK-čky sa robí, aby to ubrzdí. Zabrať tomu autu. Ale stále aj v týchto extrémnych stupákoch tá cesta si drží svoj štandard. To mi pripadá jak do Prievidze, keď sa vchádza na Nováky, keď sa ide, no to je presne to isté. To na kopia toho stupáka a kolesáka. Stupáka ako lesáka.
oblastiam. Nádherné agroturistické centrum v Bosne a Hercegovine. Let's continue our super trip through the Bosnia and Herzegovina.
nice country. Czechs. So we are on a good way when there is Czech Republic coming. Last one, I don't know who's that. Okay.